Vítajte v novej perspektíve. V predchádzajúcich videách sme si povedali, že synovstvo je nasledovanie príkladu Pána Ježiša Krista, ktorý robil a hovoril iba to, čo videl robiť a hovoriť svojho nebeského Otca. Synovstvo je teda vzťah nás všetkých s nebeským Otcom. Každý vzťah, či už medzi nami ľuďmi alebo Bohom Otcom, žijeme prostredníctvom komunikácie a vzájomným stretávaním sa. Komunikácia v sebe obnáša počuť hlas jeden druhého a stretávanie sa, vyhľadávanie vzájomnej prítomnosti. Ak je Boh živý, je aj prítomný a tam, kde je jeho prítomnosť, tam je aj jeho hlas. V tomto videu sa dozviete, kde nájsť Božiu prítomnosť k tomu, aby sme mohli počuť Boží hlas, ako počuť Boží hlas a ako sa na počutie pripraviť. Ak je jeho hlas tam, kde je jeho prítomnosť, najprv premýšľame, kde ho nájsť. Práve preto chodíme do chrámov, kostolov, aby sme mohli počuť jeho hlas prostredníctvom posolstva našich kazateľov. Dobrou správou však je, že Boh nás na zvyšných 6 dní v týždni neopúšťa a nevypína kanál vysielania svojho hlasu. Zasľúbil nás, že nám nikdy nezanechá a neopustí, preto nám poslal prítomnosť svojho Svätého Ducha, ktorý nám umožňuje vnímať jeho prítomnosť a činí jeho hlas reálnym. Jeho prítomnosť a hlas teda už viac nie je limitovaný na chrámy zhotovené ľudskou rukou, pretože životy nás všetkých učinil svojim chrámom. V Biblii sa píše, že v posledných dňoch Boh vyleje svojho Svätého Ducha na každé telo, na každého človeka, čo znamená, že vzťah s ním nie je rezervovaný iba pre určitú skupinu ľudí, ako sú napríklad kresťania, ale pre nás všetkých pôsobením Svätého Ducha. Vnímanie ľudí v čakárni u lekára a v tichosti a bez pohybu môže byť a podobné ako s Bohom, ktorý je prítomný v našich životoch, ale nemusí to nutne znamenať, že sa aj prejavuje. Vzťah začíname otvorením konverzácie, kladením otázok a zdieľaním srdca jeden druhého. Teraz viete, že Božia prítomnosť je s vami. Ak máte pocit, že sa však neprejavuje, povedzte mu o tom. Iniciujte rozhovor, začnite konverzáciu, spýtajte sa ho otázky, ktoré vám behajú mysľou a očakávajte, že na ňu v svojom čase dostanete odpoveď. Túto komunikáciu nazývame modlitbou, obojstranným rozhovorom, ktorý ako každý iný v sebe zahŕňa rozprávanie i počúvanie. Boh je prítomný, ale nemusí byť prejavovaný. Zároveň sa môže prejavovať, ale nemusíme si byť toho vedomí, pretože my všetci sme na ceste spoznávania toho, kým Boh je. Keď niekoho poznáme, vieme, ako sa správa. Keď vieme, ako sa správa, vieme, čo očakávať. Ak poznáme niekoho výzor, hlas a správanie, dokážeme ho rozpoznať naozaj kdekoľvek. To, ako sa Boh prejavuje, nazývame jeho cestami. Existuje mnoho spôsobov, ako Boh s nami komunikuje. Zostaňte naladení, ideme si vymenovať niektoré z nich. Náš život je displejom správ Božieho hlasu. Môžeme ho počuť napríklad na bohoslužbe prostredníctvom posolstva kazateľa. A keď je nám zvýraznený nejaký verš alebo pasáž, keď si čítame Bibliu alebo akúkoľvek inú knihu. A skrze obrazovku diania toho, čo sa deje v našich zamestnaniach. A cez rozhovor s kamarátkou oddychujúc na káve, skrze témy zdôrazňované v našich správach, skrze múdrosť, ktorú nám niekto poradil, myšlienku, ktorá zaznela vo filme, vetu z piesne hranej v rádiu, a nadpis na billboarde, ktorý sme si všimli, a zatiaľ čo sme cestovali električkou, krásu prírody, ktorú vidíme na prechádzke alebo počas turistiky, namalovaný obraz, sochu maliara alebo choreografiu tanečníka, ktorý svojim telom rozpráva príbeh. Hlas intuície, kedy niečo jednoducho vieme, že vieme bez akéhokoľvek prirodzeného vysvetlenia. Sen, ktorý nám niečo zjavil do našej aktuálnej
situácie alebo niečo vopred, čo sa ešte len má udiať. Opakujúce sa číslice alebo objekt ako symbol niečoho, čo to pre nás znamená. Návštevu anjela, tichý, jemný hlas v našom srdci, ktorý znie ako ten náš vlastný, ale jeho obsah je inšpirovaný Svätým Duchom. Obraz alebo film prehrávaný na obrazovke našej mysle, našej predstavivosti. Nazývame to videním so zatvorenými očami alebo otvoreným videním, zatiaľ čo vidíme neviditeľnú duchovnú realitu otvorenými očami. Podobne ako máme 5 prirodzených zmyslov, takisto máme 5 duchovných zmyslov a zrak, čuch, sluch, chuť a hmat. Ako sa na počúvanie pripraviť? Pristupujme k Bohu vo viere a zdieľaním, oslovením s otázkou. Kráčajme svojim dňom očakávajúc, že dostaneme odpoveď spôsobom, ktorý si vyberie Boh sám. Pestujme pokoj mysle a srdca. Rozbúrené vody našej duše a môžu byť niekedy dôvodom, prečo sa nám nedarí zachytiť Boží hlas znejúci v našich životoch. Zaznamenávajme si, čo sme počuli. Každá interakcia prináša potešenie a môže byť múdrosťou, a na ktorú nechceme zabudnúť alebo ju strátiť. Spravujte, čo ste prijali. S vernosťou v akejkoľvek oblasti prichádza nárast. Spravovanie môže po praktickej stránke vyzerať ako napríklad založenie si zošita, nájdenie nejakého nahrávacieho zariadenia, stiahnutie si aplikácie alebo založenie foldera v počítači, kde si budete zaznamenávať, čo si myslíte, že vám Boh povedal. Vytvorte priestor, oddelte si čas. Zanepráznenosťou a nedostatkom času chradne každý vzťah. Trénujte svoje oči a uši k všímaniu si Boha, ktorý napĺňa každú oblasť nášho života a spoločnosti, pretože napokon sláva jeho prítomnosti napĺňa celú našu zem. Ak sa vám toto video páčilo a bolo vám nápomocné, lajkujte, zdieľajte s niekým ďalším. A ak sa tento kanál dotýka oblasti vášho záujmu, zvážte prihlásenie sa na odber, aby vám neuniklo žiadne nové videjko. Naladte si stanicu Nebo, pretože teraz už viete, na akých frekvenciách fičí. Na frekvenciách rôznych spôsobov, akými s nami nebeský Otec a Syn, prítomný v životoch nás všetkých, s nami komunikuje pôsobením a prítomnosťou Ducha Svätého.